Pravda o Maslákovi. Len mi povedzte, či žije alebo nie. To ja neviem. Čo vieš o Marcelovi? Žije. Zatiaľ. Zatiaľ? Aj o tom jeho misii sa vyjasňuje. Tomu mužovi zabili ženu a teraz idú po jeho dcére. Mohol by si mi konečne vysvetliť, o čo tu ide? Tí zlí ľudia nevedia, že tu Pavla je. Môžeš vypadnúť? Lea len ťa chce ochrániť. Preto ťa dáva bokom. Ale zmiznutie Jula... Prosím vás, Julo sa už vrátil domov. Vy viete, kde je? Začína byť vážne. Musím odísť, aby sa to všetko vyriešilo raz a navždy. Čo sa stalo ockovi? Karol, naháňaš mi strach. Nedáme sa zase dohromady. Nový panelák v stredu o 20:35 na Jojke.